Volám sa Janka a v tomto krátkom videjku ti poviem o dvoch znakoch, kedy budú pre teba konzultácie so mnou výhodné a kedy ti naozaj pomôžu. Poďme na to. Konzultácie so mnou ti pomôžu, ak chceš cestovať. Buď do exotiky alebo do Európy a nevieš ako na to. Kde začať, či letenky alebo ubytko a kde kúpiť letenky, kedy, ako sa neobabrať, ktorá cena je dobrá, ktorá už nie. Janka, ako kupuješ ubytko, pomôžeš mi s tým, bukneš so mnou letenky? Odpoveď je áno, jasné, veľmi rada ti s týmto pomôžem. A druhý znak je, že oveľa radšej sa stretneš so mnou a využiješ moje vedomosti a know-how a zaplatíš mi za to. A ja ti ušetrím na oplátku desiatky hodín času, ktoré by si inak strávila na internete. Pretože na rovinu povedané, na internete je momentálne úplne všetko. Ide o to, či radšej preferuješ nájsť si to sama, či ti zaberie čas, alebo či radšej využiješ moje skúsenosti a know-how a zaplatíš mi za to. To sú dva základné faktory. Kedy naopak pre teba konzultácia so mnou určite dobrá nebude, budú to situácie, kedy budeš chcieť nájsť lacnejší last minute. Tu ťa sklamem, ja neviem nájsť iný last minute, ako nájdeš na webe. Proste ja nemám čarovný prútik a ja ti neviem vyčarovať lietadlo, ktoré špeciálne teba odvezie v tvoj špeciálny dátum tam, kam chceš. Takisto, pokiaľ potrebuješ čo najlacnejšiu letenku na konkrétny dátum z konkrétneho letiska, to nie je na hodinovú konzultáciu. To je proste otázka 5 minút a veľmi radi ti s týmto určite pomôžu všetci lovci leteniek, ktorí sú na to fakt, že top experti. Ja cestujem šikovne a lacno a moje tipy ukazujem ostatným. A o tom sú aj konzultácie. Ak chceš individuálny prístup, platí sa zaň. Ak chceš články, tipy, ktoré zverejňujem, tie sú zadarmo a môžeš si ich prečítať na www.travelhack.me. Dúfam, že som poradila. A teda keď sa našla v prvých 2 bodoch, tak mi kľudne napíš, vyplň mi dotazník a stretneme sa na konzultáciu. Platíš až po konzultácii, to znamená, že pokiaľ ti nedám dostatok informácií a tipov a nepomôžem ti, tak mi proste nezaplatíš. To je moje slovo. Čau, pa.